Skôr než ukážeš svetu svoju dobrotu, pamätaj, že skutočná láska sa začína doma. Rodičia boli tí, ktorí pri tebe stáli, keď si nemal nič, len ich. Starali sa o teba, chránili ťa a obetovali sa pre tvoje dobro. Aj keď si to niekedy nevidel alebo nechcel uznať, buď k nim dobrý, buď vďačný, buď trpezlivý, lebo nikto iný si nezaslúži tvoju úctu viac ako oni. Veľké slová nemajú zmysel, ak chýbajú činy. Najviac znamenajú malé veci. Obyčajný telefonát, objatie, spoločný čas. Úcta k rodičom ťa nikdy neurobí slabým. Naopak, ukáže svetu, aké veľké srdce nosíš v sebe. Láska a vďačnosť k rodičom je tá najčistejšia dobrota na tomto svete. A nikdy nie je neskoro povedať im ďakujem.